Ahoj František. Ahoj Martinka, príjemný deň. Aj tebe, ako sa dneska máš? Vonku prší, takže natáčame videá, pretože ľudí zaujímajú témy Kingrailite a rôzne ich problémy, ktoré majú. Áno, dneska som dostala otázku od zákazníčky ohľadne hypertenzie. Kúpila si prístroj Kingrailite a chcela by vedieť, ako jej môže pomôcť a ako ho má používať. Tak určite si musí preštudovať návod na použitie. Prístroj funguje a preto je tam určitý postup, ako si na jeho účinky privyknúť. Prístroj harmonizuje, ale keď sa chceme k tomu dostať, tak musíme dodržať určité podmienky jeho používania, privykať sa na prístroj postupne. Prístroj postupne začína fungovať, zlepšovať procesy v organizme a vlastne zlepšuje sa predovšetkým mikrocirkulácia a vyžíva všetkých našich buniek a tkaní. Takže keď dodrží návod, urobí len veľmi dobre a vlastne potom už sa používa prístroj 2-krát denne na najsilnejšom výkone, to je program P1 a toto môže používať opakovane. Áno. Áno. Má používať pulzné svetlo alebo spojité svetlo? Hypertenzia potrebuje spojité svetlo, pretože určite tam už bola za ňou je skrytá hustá krv, zanesené cievy, stvrdnuté cievy, stvrdnuté červené krvinky. Tieto procesy sú výsledkom životného štýlu, tieto zmeny a v konečnom dôsledku vedli k rozvoju hypertenzie. Takže je to skryté ochorenie, rozvíja sa pomaly, všetky pochybenia vedú k jeho rozvoju. Naši zákazníci obvykle, keď majú hypertenziu, tak pokračujú v používaní liekov, ako im to predpísal lekár. Lieky a liečba sa môže meniť len v spolupráci s lekárom, ak by sa stav výraznejšie zlepšil. Avšak keďže ide obyčajne o dlhodobých hypertonikov, tak používanie prístroja pomáha stabilizovať ich zdravotný stav, v tom zmysle, že sa normalizujú, harmonizujú procesy v organizme, ale prístroj, tak ako lieky nevedia vyliečiť hypertenziu, tak ani prístroj to vyliečiť nevie, ale spoja zásady zdravého životného štýlu so samotným prístrojom a lieky, dohromady sa vie dosiahnuť veľmi pekný a stabilný výsledok. Áno, a čo pre teba znamená zdravý životný štýl? Zdravý životný štýl znamená spánok, lebo nevyspať sa znamená stres. Znamená to zdravú stravu, vyváženú, komplexnú. A to znamená vlastne, že tiež nestresujem telo zbytočne nadbytkami a nedostatkami určitých látok, lebo to telu škodí. A vlastne pokiaľ je tá strava vyvážená, pestrá, pravidelná a komplexná, tak je to, čo telo potrebuje. Potom tu patrí pohyb, samozrejme, a správna hydratácia. Vždy, keď máme hustú krv, samozrejme tlak môže stúpať, telo vie kompenzovať všetky tieto veci, ale je treba za každú cenu teda zabrániť tomu, aby sa negatívne faktory nášho životného štýlu prejavovali na raste hustoty krvi, na náraste tlaku a rozvoji ochorení. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rady. Prosím, nech sa páči. Pekný deň. Pekný deň.